Ahojte, my jsme Mike Potritov alebo Bielý Zemák. Ak sa vám páčite, tak si vás pozrite! Tak si vás pozrieme. Ja to vypípam, pozri. Dobre, druhá verzia. Aj do pičky. No bum bum. No poď. Ahojte, my sme White Potato. Teda Bielý Zemák. Ak sa vám páčime, kľudne si nás môžete pozrieť. Na YouTube alebo Facebooku. Sme tu pre vás. Ale nie, dobre si to povedal, ak sa vám páčime. Boha, ja som sa prečo smial. Ty sa nebal smial. No? Tak tretiu ja jedem preč. Ja som povedal, ak sa vám páčime. Poďme si to načasovať, aby všetko vyšlo. Áno, dobre. No daj, dobre. Ahojte, my sme White Potato, alebo Bielý Zemáček. Ak sa vám páčime, tak si nás pozrite na YouTube, Facebooku, alebo na iných možných rôznych stránkach. Sme tu pre vás.